Ahojte. Minule som vám predstavil najmenší model slovenských grillov značky Be Overland, model Froggy, alebo žabiak. A toto je Bestie. Už z toho názvu, neviem, či to vychádza zo slova the best ako najlepší, alebo zo slova beštia, ale každopádne je jasné, že za 40-eurový príplatok získate zo pár vlastností navyše. V prvom rade je ten grill väčší. Druhou výhodou je, že rošt, ktorý je väčší, môžete upevniť ako veterný štít. A dokonca na ňom grilovať potom nejaké tie ryby alebo iné veci z boku. Na to samozrejme už potrebujete príslušenstvo. A práve ďalšie príslušenstvo je výhodou tohto modelu. Skrátka, veci, ktoré môžete na to upevniť, a jednou z nich je dokonca pizzapec, ktorú som si vyskúšal a je to namakaná vec, samozrejme už za príplatok, a tak môžete o rok, o dva zainvestovať a upgradenúť ten grill o úroveň vyššie. Poďme sa teda pozrieť na samotný 220-eurový grill, ktorý si ideme teraz zložiť. Opäť podotýkam, že je to relatívne ťažké, má to nejakých 10 kg, celé je to z nehrdzavejúcej ocele. Pravdepodobne vám to dieťa neprinesie z auta, možno ani vaša manželka, a tak to bude na vás, ale zase, veď už to poznáme, my sa radi hráme, z obalu už vyberám návod, postup, ktorý krásne ukazuje krok po kroku, čo treba urobiť, pričom v prípade žabiaka to až také nevyhnutné nie je. Tuto sa na ten návod určite minimálne jedným očkom pozriem. Opäť dve známe skrutky, M6, nerezové, ktoré nestraťte, a možno by bolo dobré si kúpiť ešte aj nejaké ďalšie do zásoby, alebo ich vždy uchyťte na grill. Všetko pekne do seba zapadá a samozrejme platí to aj v stave, keď už ten grill zopárkrát použijete, kedy sa tie materiály trošku deformujú, veľmi jemne, ale deje sa to, aj tak to pekne do seba zapadá. No a tu máme evidentnú prvú časť, ktorá má dole takýto záhyb. No tak to dám takto. Ale naozaj už teraz vlastne vidím, že je to v poriadku. Teraz dám do toho len posledný štvrtý diel. Pričom všade sú zárezy, všetko má nejaký význam a všetko do seba nakoniec pekne zapadne. Môžete to prenášať aj po zložení. No a samozrejme teda máme tu spodný rošt. Vždy tam je v strede aj priestor na prst. Treba to trošku podvihnúť, tú bočnú stenu, a zase dať naspäť. A horný rošt má opäť dve polohy. A samozrejme v balení je aj takýto úchyt s otvárakom na pivo a samozrejme aj na manipuláciu s uhlím a aj na manipuláciu s roštom. Takže všetky tie zárezy sú rovnakých rozmerov a slúžia práve na to, aby ste mohli krásne s tým manipulovať, aj keď horí oheň a nepopálili sa. Teraz sa na to pozerám, že to mám opäť naopak, takže Be Overland zhora, ale to už je skôr taká uchylka, mať všetko s nápisom von. Ono samozrejme, keď to otočíte nejak naopak, nič sa nestane. Táto manipulovateľnosť ľahká a možnosť umiestniť grill hore alebo dole, pričom sa ani nepohne. Oproti Froggy je toto naozaj ešte stabilnejšie a pevnejšie. To je veľká výhoda. No a samozrejme, tento štít môžete použiť potom ako závetrie. Takže dáme to sem, tu sú potom také zárezy a krása, krása. Ako som už spomínal, tak Bestie ponúka aj príslušenstvo, rozšíriteľné. A tak môžete na túto záveternú stranu upevniť takéto ihlice, takéto úchyty a tam potom umiestniť, dá sa to trošku natiahnuť, umiestniť tam napríklad rybu alebo nejaké mäsko, niečo, čo by nemalo byť úplne priamo na ohni, ale tak pekne iba zo strany, aby to bolo stále šťavnaté. Skrátka, vylepšenie, ktoré si môžete dokúpiť. Ako som už spomínal, veľkosť tohto ohniska je výrazne väčšia než v prípade toho modelu Froggy. A naozaj sme to využili, môžu okolo toho sedieť aj 6-8 ľudia, to už je naozaj iná liga, je to aj vyššie nad zemou, menej to ohrozuje tú trávu pod tým. Upozorňujem, že materiály sa používaním môžu trošku deformovať, samozrejme aj zmenia farbu, ale všetko viete dodatočne napríklad na konci sezóny preleštiť. Všetko viete pred skladaním samozrejme očistiť, stačí mať húbku a nejaké papierové utierky, raz, dva to pretriete a keď to potom zložíte, tak to bude aspoň čisté. No a naozaj ja mám s tým zo pár skúseností a nikdy som nemal žiadny problém. Fakt, toto je grill, ktorý
patrí k tomu najlepšiemu na trhu, pričom je vytvorený slovenskými rukami, slovenský dizajn, slovenská výroba celá, všetko toto je vyrobené na Slovensku, akorát tá oceľ zrejme odniekaľ prišla. Všetky tie nápady sú výsledkom niekoľkoročného ladenia Martinom Remišom, ktorého týmto aj pozdravujem, pretože urobil naozaj výborný produkt. Opäť len pripomeniem, že ako spodný diel slúži tento, ktorý má ten záhyb, pričom dôležitá vec, veľmi ma prekvapilo, keď som robil v tomto oheň, dokonca aj pizzu a teda všetko možné a trvalo to niekoľko hodín, čo sme sa s tým hrali, tak pod ohniskom bolo minimum popola. Takže naozaj aj na malej tráve nemusíte mať obavy, že tam pod tým vypálite nejakú škodu, nejaký jednoducho priestor. Toto je naozaj ohnisko alebo grill, po ktorom v tom kempe ostane veľmi málo škody. Dá sa povedať, že žiadna. Krásne všetko do seba zapadá. No je to. Už len do obalu. Za minútku, za dve to máte naspäť a po vás neostane ani stopy. A to je v podstate aj podstata. Urobiť si tam možno nejaké dobré jedlo večer a potom ráno, keď to zbalíte, tak ani nikto nevie, že ste ten oheň tam robili. Be Overland Bestie. Produkt, ktorý ešte môže mať na sebe aj pizzapec, ktorú si predstavíme na budúce.